Takže kurzom 270 stupňov z tohto miesta je prevádzač OM0 OUP Prešovský. A pokúsime sa zamerať jeho signál. Jediný ide vor. Anténny systém Stanica Juzu Quakes Airflow budí čať, ktorý budí signál na prevádzači a ten bude vysielať nosne. Tam chvíľce sa vyhľadávania, vodky blikajú. Kurz antenného systému je na sever. Počaný. Zapneme prevádzač. Vypípala svoju značku a presne v kurze 270 stupňov indikuje zdroj. Teda prevádzač je na kurze 270 stupňov. Osvietenie modulu LED.